Môžem tu byť? No, ale radšej si čupne, aby sme ich nerušili. Aha. Riadne a pochvál. Riadne za ty slabý. No, a pochvál. Server, dvojitačný kód 5AA1. V zásade k tomu psovi nemám nejaké závažné pripomienky, čo sa týka správania. Ten kód aj to vystihuje, to A1 z tej povahovej časti. Trošku by som si možno prijal taký väčší nástup pri tej obrane, ale samozrejme ešte stále je to pomerne slušný zviera. Takže ten kód to vystihuje. Ďakujem veľmi pekne.